Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha Nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha Nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení. Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Každý v sebe nájde odvahu zmeniť svet. No len málo kto má odvahu zmeniť sám seba. Vítajte v 99. vydaní podcastu ZVTV, ktorý by som ododnes začal nazývať Vojnový denník. Rusko varovalo, že jeho síly budú považovať akékoľvek francúzske síly vyslané na Ukrajinu za legitímne ciele. Ukrajina medzi tým utrpela vlnu nových útokov na svoju energetickú infraštruktúru. Irán bude musieť zmeniť svoju jadrovú doktrínu, ak jeho existenciu ohrozí Izrael, povedal to vo štvrtok Kamal Charazi, poradca iránskeho duchovného vodcu ajatoláha Aliho Chameneiho, čím vyvolal obavy zo zostrojenia jadrovej zbrane. Všimol si niekto z vás v médiách tzv. Hlavného prúdu nejakú zásadnú a živú diskusiu o rozhodnutí britskej vlády, ktoré komentoval minister zahraničných vecí Cameron a ktoré sa dotýka dodaných rakiet na Ukrajinu a hlavne ich použitia bez obmedzenia? Priznám sa, ja som si nič také nevšimol a pritom je to téma doslova životne dôležitá, hovorí generál vo výslužbe Jozef Viktorín. Toto ale charakterizuje našich súčasných novinárov. Venujú sa nízkym veciam podrobne a tie dôležité unikajú. Ale pozor, to nie je z hlúposti, ako veľakrát hovorím, alebo z amatérizmu. To je jednoducho zámer. Netanyahu dal jasne najavo, že Izrael sa nevzdá operácie v Rafahu kvôli obmedzeniu vojenských dodávok zo strany USA. Ak budeme musieť bojovať sami, budeme bojovať sami. Už som povedal, že ak budeme musieť, budeme bojovať zubami nechtami, ale my máme oveľa viac ako nechty. A s našou húževnatosťou a s Božou pomocou zvíťazíme. Pred 76 rokmi vo vojne za nezávislosť nás bolo málo a našich nepriateľov bolo veľa. Nemali sme žiadne zbrane, na Izrael bolo uvalené zbrojné embargo, ale vďaka veľkej statočnosti, hrdinstvu a jednote medzi nami sme zvíťazili, povedal predseda izraelskej vlády vo videoposolstve. Nemecký minister obrany Boris Pistorius vo štvrtok uviedol, že Berlín zvažuje podobné kroky ako Spojené štáty, ktoré pohrozili zastavením dodávok zbraní Izraelu, ak by izraelské jednotky začali s rozsiahlou operáciou v meste Rafah na juhu palestínskeho pásma Gazy. Momentálne sa o tom diskutuje, uviedol podľa agentúry DPA Pistorius vo štvrtok večer vo vysielaní televízie ZDF. Dodal, že zodpovednosť za toto rozhodnutie nesie úrad, kancelára a ministerstvo zahraničných vecí. Tak chlapci, diskutujte a zatiaľ Izrael vyvraždí všetko, čo má palestínsky občiansky preukaz. A ešte niečo. Tejto informácii sme sa dozvedeli, že najväčší biznis so zbraňami napokon okrem Američanov robia aj Nemci. A oni vzhľadom na zmluvy po druhej svetovej vojne môžu? Hamas v piatok skoro ráno oznámila, že jej delegácia, ktorá sa v Káhire zúčastňuje na rokovaniach o prímeri v pásme Gazy, odcestovala z egyptskej metropoly do Kataru. Hamas dodal, že vývoj rokovaní teraz plne závisí od Izraela. Ako spresnila agentúra AFP, z vyhlásenia Hamasu vyplýva, že jeho delegácia vyjednávačov smeruje do Dauhy potom, ako Izrael odmietol návrh predložený sprostredkovateľmi a vzniesol proti nemu námietky v niekoľkých hlavných bodoch. Hamas vo svojom vyhlásení adresovanom iným palestínskym frakciám deklaroval, že naďalej trvá na svojom návrhu. Dodal, že v súlade s tým je teraz lopta úplne v rukách Izraela.
Približne 150 tisíc ľudí už od pondelka utieklo z mesta Rafah na juhu pásma Gazy, ktorému hrozí rozsiahla izraelská vojenská ofenzíva, uvádza v sobotu agentúra OSN pre pomoc palestínskym utečencom. O výrazne vyššom počte, a síce 300 tisíc evakuovaných, informuje izraelská armáda, píše agentúra DPA s tým, že tieto tvrdenia nie je možné nezávisle overiť. Vyhlásenie splnomocenca vlády Slovenskej republiky pre preverovanie procesov riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie z COVID-19 a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky doktora Petra Kotlára k vyjadreniu ministerky zdravotníctva Zuzany Dolinkovej. K vyjadreniu ministerky zdravotníctva pani Zuzany Dolinkovej pre TA3 vo veci mojej účasti na rokovaní k návrhu pandemickej zmluvy v Ženeve vyhlasujem, že nevidím zásadné rozdielne stanovisko s vyhlásením ministerky. Pani ministerka vo svojom vyjadrení informovala o tom, že v právomoci splnomocenca vlády nie je uskutočniť finále hlasovanie o pandemickej zmluve, teda ratifikácia, pristúpenie po jej prípadnom schválení Svetovým zdravotníckym zhromaždením, orgánoch EÚ a teda v Rade, pretože táto právomoc vyplýva ministrovi zdravotníctva ako členovi rady z článku 118 zmluvy o fungovaní EÚ. Diametrálne iná vec bola moja úloha na zasadnutí medzivládneho vyjednávacieho orgánu, ktorého členom sú aj ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí poverení delegáti za Slovenskú republiku. Mojou úlohou nebolo vyjadrovať sa k procedúre finálneho odsúhlasenia pandemickej zmluvy orgánmi EÚ. Mojím poslaním ako riadného delegáta MVO za Slovenskú republiku a nie prísediaceho s poverovacou listinou udelenou ministrom zahraničných vecí a európskych záležitostí na návrh ministerky zdravotníctva bolo vyjadriť na rokovaní MVO názor, že pre Slovenskú republiku je aktuálny text pandemickej zmluvy z viacerých dôvodov neprijateľný. Stanovisko obsahujúce udelený mandát som predniesol vo svojom vystúpení na rokovaní MVO a následne aj na rokovaní s generálnym riaditeľom VHO. V písomnej forme som ho odovzdal MVO a rovnako generálnemu riaditeľovi VHO, ktorý ma pozval na rozhovor. Podotýkam, že ako členovi výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre európske záležitosti mi vyplýva na základe pravidiel pre tvorbu stanovisk návrhom, pre tvorbu aktov EÚ a pre koordináciu realizácie politik EÚ právo aktívne sa zúčastňovať na tvorbe stanovisk aj pred bežných aktom Európskej únie. Musím podotknúť, že ministerka zdravotníctva je plne súčinná v otázkach pandemickej zmluvy. Bola vždy ochotná si vypočuť názor odborníkov, nie len môj, a plne rozumie vážnosti situácie, ktorú prináša ratifikácia obok zmluv spolu s novelizáciou IHR. Rovnako treba podotknúť, že v tejto vážnej veci sa ukázala pevná spolupráca medzi SNS, Smerom SD a Hlasom SD. Nikto nerieši privlastňovanie si tak aktuálnej témy, nevytĺka politický kapitál, ale spolupracuje proporcionálnou časťou na najbezpečnejšom postoji v tejto veci v rámci zvrchovaného rozhodnutia Slovenskej republiky. Toto som musel odcitovať celé, pretože sa tu v poslednej dobe šíria skresľujúce informácie o činnosti pána vládneho splnomocnenca Kotlára. Ruský prezident Vladimír Putin v sobotu podpísal výnos, ktorým potvrdil zloženie novej vlády. Na jej čele zostane Michail Mišustin a vláda bude mať 10 vicepremiérov. V súvislosti s hrozbami bombových útokov na školách mohlo ísť podľa poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Tibora Gašpara a Gábora Grendela o testovanie štátu, či je schopný zabezpečiť situáciu pri takejto hrozbe. Podli sa na tom v diskusnej relácii RTVS Sobotné dialógy. Gašpar nevylúčil, že pre situáciu dôjde k zvolaniu Bezpečnostnej rady. Grendel zvolanie Bezpečnostnej rady očakáva taktiež. Zoroslav Kolár sa v ďalšej časti svojich videí venuje bývalému policajtovi Jaroslavovi Spišiakovi. Vraj sa mu dostal do rúk zaujímavý materiál, ktorý pochádza z prostredia polície alebo SIS. Je to súbor informácií práve o osobe Jaroslav Spišiak a o jeho aktivitách, ktoré verejnosti nie sú známe. Kolár vo videu pripomína, že Spišiak bol známy ako bojovník proti mafii. V roku 2011 unikli na verejnosť tzv. Mafiánske zoznamy, ktoré vypracovali príslušníci policajného zboru v čase, keď bol Jaroslav Spišiak prvý viceprezident policajného zboru. Zaujímavé na nich bolo nie to, čo tam bolo, ale to, čo tam nebolo. Toto si treba vypočuť, koluje to na internete.
USA sa delia s Izraelom o spravodajské informácie výmenou za upustenie od pozemnej operácie v Rafahu. Podľa denníka Washington Post ponúkla Bidenova administratíva IDF pomoc pri hľadaní skrytých tunelov Hamasu a miesta pobytu jeho vodcov. Okrem toho Američania sľubujú Izraelčanom podporu pri zriaďovaní stanových mestečiek a systémov dodávok potravín a liekov pre Palestínčanov evakuovaných z Rafahu. Táto ponuka je súčasťou snahy USA zabrániť veľkej invázii, ktorá sa podľa Benjamina Netanyahua mala začať mimoriadnou silou. Tak, chlapci sa dohodli a to je dobré. Genocída nemusí pokračovať, vy Palestínčania aj tak od strachu opäť utekajú na všetky štyri svetové strany, aby dali vyvolenému židovskému národu miesto na život v pôvodne palestínskej krajine. Bývalý americký prezident a predpokladaný republikánsky kandidát na prezidenta v novembrových voľbách Donald Trump v sobotu poprel špekulácie, že o svojej bývalej súperke v boji o nomináciu Nikki Haleyovej uvažuje ako o viceprezidentke. Uviedla to agentúra AFP. Bývalá veľvyslankyňa USA pri OSN a ex-guvernérka štátu Južná Karolína odstúpila z boja o prezidentskú nomináciu republikánskej strany začiatkom marca. Končí sa dnešné vydanie vojnového denníka a ako by som predpovedal, čo sa udeje? Ako Murphy, čo sa môže pokaziť, nech sa pokazí. Do počutia vo štvrtok.